31. augusta zneli Holičským amfiteátrom moravské i slovenské ľudové pesničky. Už po 12. raz sa tu konal Medzinárodný festival dýchových hudieb z oboch brehov Moravy. V mene mesta Holíč, ktoré podujatie finančne podporilo, prišiel pozdraviť prítomných primátor Zdenko Čambal. Úvodné vystúpenie patrilo usporiadateľskej dýchovej hudbe Majovanka. K výberu pesničiek z doterajších 5 hudobných albumov pridali ako prekvapenie známy hit Zvonky šťastí. V duete spolu s Petrom Solárikom zaspievala Adriánka Sojáková, ktorá sprevádza kapelu na niektorých jej koncertoch. Vyzání, príležitosti blížiaceho sa 25. výročia založenia Združenia dýchových hudieb Slovenska jeho predseda Vladimír Dianiška odovzdal ocenenie Petrovi Solárikovi. Kapelník a solista Majovanky si udelené poďakovanie prevzal za dlhoročnú prácu a vzornú reprezentáciu v oblasti dýchovej hudby. Moderátor Ľudomil Kuba potom postupne pozval na pódium ďalšie 3 kapely a už tradične aj ľudového zabávača Frantu Uhra z Lanžota. Dýchová hudba Stříbrňanka potešila moravskými i českými ľudovými pesničkami, ktoré zaspievali bývalý kapelník Vojtech Horký, Martina Ondrúšková, Pavel Fojtu a Marta Horká. Ich vystúpenie ozdobil spevom a tancom Matiáš Ondrúšek. V ďalšom programe sa predstavila dýchová hudba Straňanka. Kapela s takmer 90-ročnou históriou je najúspešnejšou v Európe. Pod vedením kapelníka Petra Houšťa získala 2 najprestížnejšie ocenenia, titul absolútneho majstra Európy a zlatú krídlovku. V podaní solistov Jiřího Gavendu, Dany Hniličkovej a Romany Bírešovej si návštevníci mohli vypočuť pesničky z doteraz vydaných 11 hudobných nosičov. Pred záverečným vystúpením sa uskutočnilo tradičné žrebovanie tomboly. Na výhercu jednej z vecných cien sa usmialo šťastie v podobe originálnej torty, ktorú ako každoročne venovala dlhoročná milovníčka dýchoviek a zvlášť Majovanky Olga Hranková z Holíča. A zda najväčším lákadlom tohtoročnej prehliadky dýchových hudieb boli Kumpanovi muzikanti. Návštevníci tohto holického festivalu ich mohli vidieť a počuť poprvýkrát. Kapela vznikla v roku 2001 na podnet gbelského rodáka Vlada Kumpana a už o 2 roky neskôr sa stala majstrom Európy v súťaži dýchových hudieb. Kapelník Vlado Kumpan sa stal držiteľom Zlatej trúbky Nemecka. Inštrumentálne skladby v podaní Kumpanovcov striedali polky a valčíky, ktoré prišli s kapelou zaspievať rovnako populárni súrodenci Baťkovci. Festivalovú pohodu v závere narušil dážď.
Z vyše tisícky návštevníkov si program až do posledného tónu záverečnej pesničky už pod dážnikmi vychutnala zhruba stovka priaznicov dýchových hudieb.